Tak dneska máme konečne voľničko. Vonku je úžasné počasie, tak ideme na hike. Sa teším, sme dlho neboli na hajku a je takto krásne, tak to musíme využiť. Oh my god! So beautiful. Šli jsme na hike a našli jsme nádherné údolí, které vypadá jak z pohádky, jak z nějakého filmu. Je to nádherný, ty obrovské hory okolo, tady jsou špičatý, kamenný a dole to nádherné údolí, plné trávy, kytíků, ovečky se tu pasou, je tu nádherně modrá voda. To je dechberoucí, doslova dechberoucí. Chcete udělat fotku úplně každého centimetru, co tu je. Chcete si sáhnout na všechno a kameny vypadají jak spící trolové. Takže si fakt připadáte jak v pohádce a představujete si, který kámen se zvedne a začne chodit, začne se pohybovat. Jeden z nejkrásnějších tracků, co jsem kdy dělala, co jsem kdy šla. Ďakujeme za spoveď. Hobbit number 1, Hobbit number 2. Taxi, čekám na taxi. Jsme na sopke. Na sopke. Walking in the Sopka region, sopečné jaskyne. A všade láva, jo, to je tak husté. A ty kopce so sněhom vzadu. Wow.
Koniec. Zajazd, sú busy. Very good. Very happy. Very happy about Čajík. Always happy about Čajík. No, takže update. Stroskotali sme. Naša limuzína sa pokazila. Sme uprostred ničoho. A čakáme na to, kým nás príde zachrániť niekto. A vyzdvihnúť nás. Na náhradné diely na našu limuzínku, ktorá bude tu čakať asi do noci, kým sa opraví. A tak sme sa skamčo šli prejsť. Moc nemá náladu, no. A cítime sa, ako keby sme stroskotali na neznámej planéte. Ja si predstavím, že som v sci-fi filme a sú tu nejaké muchy. Našiel nás hov much a začínajú nás požierať a bojíme sa, že nás infikujú nejakými mimozemskými vajíčkami a donesieme si to na našu domovskú planetu. Já jsem infikovaná. Kamča je už infikovaná. Od včera. Od včera pojedla Od tortily. plesnivé tortily a je infikovaná, no. Práve sme zastali uprostred ničoho, pretože to tu vyzerá ako iná planéta. Tak sme sa rozhodli, že sa musíme prísť pozrieť. A je to tu úplný brutál. Wow. It's crazy. To nie je iná planéta. Celý tento Island je crazy. Dali sme cestu, ktorá nie je veľmi stavaná na toto auto, ale zatiaľ to zvládame. Wow. Amazing. A meditačný kameň. S výhľadom. Hubky, všude jsou hubky. Našli sme huby, no. Mega huby. A čo je toto? Ta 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 ta. What? Do you feel like in a movie? Yes. Sometimes it does feel like a movie, this country. Aký máš jazyk? Chami, to čo si nám vybavila za taxík? Cože? Co za taxík si nám vybavila? Mám connection. Connection. Páči se? Pekné. Can be? Kdy? Ale je to krásne. Why not? Let's go crazy.
asi nějakou chvilku budeme stát. Wow. Jo. Hi guys! Je tu zima. No. Jede auto, honem mi čeko. Palček. Takto. Position. Palček. No to nezastaví, když vidíš, že to Position. nikdo nezastaví, když budeš natáčet. Tak jak budeme na schod natáčet, aby nám zastavili. Ne. To je... Can already see some highlights. Jaj. Dekel úplně odletěl. Odletělo, no. Vôbec sme nevedeli, čo máme od tohto miesta čakať. A ešte sme len boli na moste a videli sme to z diaľky, tie ľadovce proste v tej vode, ak si tu plávajú. To je modré. Obaja v tej istej sekunde sme boli úplne, že wow, to čo je? No to je to prostě... Já jsem nečekal, že to bude také obrovské vůbec. Jako věděla jsem, že asi tam něco bude, ale já jsem ani ve finále podle mě nevěděla, že to bude takhle ve vodě. Já jsem čekala, že tady prostě bude nějaký jezírko, tady bude mít hezkou barvu a decit, No. ale toto... Ja som videl nejaké fotky, ale tam to vyzeralo tak 10-krát menšie. Jo. Máš čajík? Jo. Daj. Dekel odletěl. Dekel odletěl. Naozaj. Milujeme zážitky, pri ktorých nám odletí dekel. Hej. A nejlepší jsou zážitky, kdy nic neočekáváte a pak to prostě odletí. To jsou tak obrovské kusy. Sú, no. Také obrovské jak môj batoh. Aha. Krotiteľ krokodilov. A jdu někoho zabít. Ty Tam ide sám, černá no? ruka. Mohol by nám dať taxi. Motor taxi. Aparát. Dej mi aparát. It's like showing a finger. Very old school. Ďalšiu skvelú skúsenosť. Po 15 minútach nám zastavilo autičko a bol to campervan a oni zastali a ja úplne, že no to určite nezastali kvôli nám, prostě, že do campervanu sa prostě nevojdeme tam. A hlavně já jsem třeba viděla, že už vepředu jsou tři. Vpredu sedeli traja a prostě vzadu je postel, ne? A čo ako vôbec. A on tak ukazuje na nás, že poďte. A my čo? Úplne happy. Otvoril nám vzadu dvere, sedeli sme vzadu na tom takom gaučíku, čo tam majú, čo sa potom preklopí na postel. Úplne zlatučky. Mega top a mega ňufky. Mega ňufky. A teraz sme dorazili do ďalšieho kempu a vyzerá to tu úplne super. Sme úplne iná krajina. Sú tu stromy. Břízy sú to. Les. Glacier. Food. Je tu jedlo. A ideme do visitor centra asi zaplatí kempik. Welcome in our house. MTV.
Welcome. No, ocitli sme sa na raňajkách a máme tam takúto špeciálnu islandskú tortilku, a.k.a. chlebík, a.k.a. palacinka. Vyzerá to nejako takto. Pečú tu takéto tu diabolské babky. A volá sa to sladkokúr. Sladkokúr, pokúr. A tak to aj chutí. No tak to aj chutí. Jako diabelská babka. A poslednú si dáme s džemikom. To je instantný džemik, sušené slivky. To sú naše cestovné masielka. Čo hovoríš? Si happy? S týmito raňajkami? Aj posýpku. Som happy, ale mám málo kofí. No ideme na to. Ukáž, ako si zahrievaš nožík? To je lifehack. Lifehack. Ja som to skúšal so zapalovačom a po mňa to išlo lepšie. No koukni, jak to hraje. No, je to pekne. No tak to bylo zmrzlý to maslo? Jo, stopka. Ešte roztopíme aj tie slivky, poď. Ledovec. Tak poď. Ideme bližšie. Takto sa to robí. Usmiev a palec hore. To, čo ste práve videli, boli naše najobľúbenejšie momenty z Islandu. Spoznali sme kopec skvelých ľudí, videli obrovské množstvo krásnych miest, nekonečných západov slnka, plávajúce kusy ľadovca. Prechádzali sme sa po sopečnom údolí, do ktorého sme sa dostali s superjeepom vyrobeným na mieru, spojením dvoch rôznych aut. Zažili polárny deň a na vlastné oči videli, ako slnko nezapadlo za obzor. No čo sme nečakali, že zažijeme, a to ani v tých najdivokejších snoch, bolo vidieť polárnu žiaru na konci augusta. Deň pred našim odchodom z miesta, kde sme žili a pracovali posledných 75 dní, sa nám tento sen naozaj splnil a bolo to úžasné. Veď posúďte sami. Turisti. That's cool. I like it. I like it. I like it. But Čautě. Tak vítejte na Hot Water Beach, Vítejte na Hot Water Beach v Reykjavíku. Léto na Islandu. Za 2 dny odlítáme. A měli jsme to štěstí, že jsme potkali JJ. To je ten guy, co tamhle dělá push-ups, aby se zahřál, než půjdeme do studené vody. A ten nás asi nechal přespat a ukázal nám tady to místo. No a venku, já nevím, kolik nějakých 10 stupňů? no tak 10 stupňov bude, no. Je 10 stupňů a rozhodli jsme se, že se jdeme vyčilit na pláž, takže teď jsme tady v hot bazéníku. Hot bazéníku, public hot bazéník. Public hot bazéník a půjdeme se schladit tamhle na moře. Těšíme se. Are you excited, JJ? Of course I am. I will be screaming when I will go to this cold water, to be honest. Yeah, crazy. No, it's gonna be alright. Beanie on. Čapka máme. Plavky máme. It's hot. It's extremely hot. Yeah, you did push-ups, come on. Okay guys, I think I'm going back to the warm water. Summer vibe in Iceland. How are you feeling, guys? Like a Viking?
It's hard to imagine that in Poland it's 30 degrees. Yeah. No, it's not funny. Actually, it was super cool. And like with this weather, it's just like matching the whole Icelandic. Tektonický, vodopad tektonický. No, tak jsme v Reykjavíku, za pár hodin máme odlítat a zrušili nám let. Takže teď čekáme na linke, než nám najdou náhradní. A myslím si, že to bylo nastavené. Som na linke 22 minút. Tak čakáme. Čekáme. Tak doufáme, že nám najdou něco. Čo schopné. Něco schopné. Justné. Máme problém. Nemáme baterku. No, nedostali jsme letadlo domů do Prahy, tak si jdeme helikoptérem. Áno. No, tak, stalo sa niečo, čo sme nečakali. Leteli sme helikoptérkou. Sice, teď sme leteli iba do hangára, čo trvalo asi tak 5 minút. Aj s tým, aj s tou celou prípravou, ale bolo to super. Jo, stálo to za to. Stálo to za to, takže ako som dneska povedal Ráno Kamči, to, že sme tu ostali o 2 dní dlhšie, malo svoj dôvod. Jo, 5 minut v helikoptéře. Áno. A teraz sme na prechádzke v lesíku, sú tu samé huby. Jo, koukajte, jako tady ty nejsou jedla. Ale jsou tu i jedle. Sú tu aj jedle, ich tu plno. Na Islande nie sú bežné lesy, no. Takže sme z toho uchvátení. Hej, Už tu máme v centre je to mega pekné. Reykjavíku peknú prechádzku cez lesík. Ideme na hostel. Budeme jednu noc v hosteli, pretože u JJ už nemôžeme spať, lebo tam má trošku problémy so šéfom, lebo to majú firemný byt. Nechce si tam nechávať ľudí, blablabla. Byli jsme tam na černo, na tajňáka. A byli sme tam na tajňáka, takže dneska sme si dali hostel, sme našli nejaký lacný, pekný hostel, tak ideme tam, ideme sa ubytovať. Jo. No worries. Okay, I'm trying to find, so you're in Reykjavik, you want to go to Prague. Yes. It must be on the 29th? No, it was supposed to be tonight. Tonight? Yes, the original flight was tonight at the midnight. No, I want to know when I can rebook you. I'm not talking about tonight. Yes, as soon as possible. Have anything for tonight? As soon as Sorry? possible. As soon as possible. Okay, let me see if I can find you anything. I have to put you on hold again, okay? Mhm. If you were affected by a cancellation,